A ľúbiš ho ešte? Aký je najlepší liek na rozchod podľa teba? Asi sa nekontaktovať vôbec a prestať riešiť, čo robí ten druhý úplne. Akože úplne a nech nikto ti o tom nehovorí, čo sa deje tomu druhému. Tomu ver, lebo že ty aj keď sa snažíš, tak vždycky je tam to okolie. A kamaráti to možno ani nemyslia vzlom a vieš, a videla si, že no, toto je to je najhoršie. Vtedy mi začne boleť ma brucho z toho, keď mi niekto povie, že veď, nehovor mi to. Okay. V kuse na to myslíš potom, no. A potom mi dojde, že zle, ťažko, hrdlo mi sa mi zvre. A je ti lepšie už? Teraz mi je lepšie, asi 2 dní mi je, že fakt lepšie. Lebo ja som teda, tak vidíme sa dneska, ale predtým sme sa videli, keď sa boli spolu nájsť pred pár dňami a to bol taký zlý deň dosť. No, to som mala Že ti zlý bolo deň. akož smutno. Tak lebo som sa zase dozvedela veci, vieš, že úplne proste čo zbytočne som nepotrebovala vedieť a presne, však ty vieš, že proste som sa dozvedela niečo a... Áno, ale dneska, keď som ťa zbadal, tak už si bola veselá. Áno. Ale už na to nemyslím, už mi nikto nič nehovorí. A vyžaruješ ale úplne, že pozitivitu. Ja už, jak som nakráčal sem, tak úplne smejo, tuto bola vykvasená nohy cez stoličku. že úplne, že super. Či vieš využiť ten rozchod na to, aby si sa nabudila? Áno, jasné. Akože ja som, vieš, že proste tým, že on bol známejší a všetko sa riešilo okolo neho, tak ja som nemohla niekedy robiť to, čo by som chcela. A teraz môžem, lebo nikto není taký pri mne, pri ktorom by som si musela dávať pozor na to, čo poviem alebo čo urobím. Čo také si nemohla robiť? Počkaj. To zase nechcem riešiť, no. Počkaj, ináč, a ľúbiš ho ešte? Neviem, vieš, že keby sa možno správa inak, tak asi hej.